čítanie je pre mňa absolútny oddych. Je to niečo ako film, ale oveľa viac ma to vtiahne do deja a do toho iného sveta. Mladí ľudia by mali určite čítať, aby si zlepšovali slovnú zásobu a kreativitu a je to naozaj príjemné a netreba sa do toho nútiť. Tak rada by som vám predstavila túto knižku. Je to jedna z mojich obľúbených kníh od spisovateľky Lary Prescott. Volá sa to Nikdy sme tu neboli. Táto kniha sa odohráva v období studenej vojny a je to knižný thriller. Má to dve dejové línie, ktoré sú aj v knihe rozdelené na západ a východ. Na východe sa odohráva príbeh rusky Olgy Ivinskej, ktorá je vlastne múza spisovateľa Borisa Pasternáka, ktorý v knihe píše román Doktor Živágo. A táto kniha rámcuje celý dej knihy. A tieto dejové línie sa spolu prepilietajú práve cez túto knihu, pretože na západe máme v USA hrdinku, ktorá sa stane agentkou začínajúcej CIA a pracuje pre túto tajnú službu ako členka tímu, v ktorom sa snažia prepašovať knižky do Sovietskeho zväzu a tieto knihy sú zakázané a chcú tým dokázať, že demokracia je lepšia. Prečo sa ti páčila táto knižka? Táto kniha sa mi veľmi páčila, lebo je to príbeh, ktorý sa vlastne mohol stať hocikomu. Nie je to nejaké fantasy, čo ja až tak veľmi nemusím. A je to naozaj veľmi napínavé a pamätám si, že keď som to čítala, tak som to zhltla. Je to vlastne jedna z mojich obľúbených voľnočasových aktivít a rád čítam hlavne kvôli tomu, pretože mi veľmi rýchlo ubehne čas, pretože ma to baví. Pri niektorých knihách to je preto, lebo sa viem ponoriť do deja. Proste viem si predstaviť ten dej, to prostredie, tie postavy, ako chcem. A pri literatúre, ako je táto, si zase som vedomý, že mi to určite pomôže v budúcnosti, keďže toto je literatúra na štýl toho, čo by som chcel v budúcnosti študovať. Toto je Freudovka teda, tie sú moje obľúbené. A je to kniha Psychopatológia každodenného života. Táto kniha vlastne opisuje vedný odbor, psychopatológiu, čo je niečo ako psychiatria, lenže nie z toho fyzického hľadiska, ale z toho terapeutického. Nie ako sa tie symptómy rôznych porúch a chorôb prejavujú na mozgu, ale ako sa proste prejavujú na vedomí človeka a na tom, čo robí a čo hovorí. Páči sa mi preto, pretože je tam táto veda opísaná rôznymi príkladmi z praxe a vlastne aj z osobného života Sigmunda Freuda. A je to trochu aj vtipnejšie, dá sa tomu lepšie porozumieť, keďže naozaj používa príklady z reálneho života. Aj napriek tomu, že to je spracované tak vtipnejšie ako iné knihy na túto tému, tak to tiež nie je nejaká ľahká veľmi literatúra. Vybrala som si Call Me By Your Name alebo Daj mi tvoje meno od Andreho Acemana. A táto knižka je moja obľúbená, pretože je naozaj jedinečná. Jedinečná tým, ako je napísaná, jedinečná jej obsahom, je jedinečná emóciami, ktoré zatiaľ žiadna iná knižka, ktorú som kedy prečítala, nemala. A jeho písanie, teda Andreho Acemana, mi príde naozaj jedinečné. Opisuje emócie, ktoré som predtým nikdy nevidela opísané v slovách, a vyjadruje ich takým spôsobom, že každý čitateľ ich naozaj vie precítiť a úplne tú informáciu, ktorú chce odovzdať, odovzdávajú perfektne. Túto knihu by som odporúčala všetkým mladým, pretože je opísaná z pohľadu Elia, ktorý má 17 rokov a zažíva svoju prvú skutočnú lásku. V tejto knižke všetky jeho pocity, všetky jeho pohľady, všetky jeho myšlienky naozaj vieme prečítať, vieme ich precítiť a spoznávame ho aj týmto spôsobom. A je to naozaj jedinečné týmto, lebo som žiadnu knihu neprečítala, v ktorej by bola každá jeho myšlienka zachytená tak perfektne, tak úžasne. A táto kniha je aj sfilmovaná a preto sa mi páčila, lebo v podstate ten svet, ktorý bol nám daný do rúk, tak ho prenieslo do takej filmovej podoby. A je to moja obľúbená kniha, pretože má v sebe veľa nádherných myšlienok a je naozaj na zamyslenie. Aj keď je to napísané v angličtine, má to taktiež aj slovenský preklad a veľmi sa mi to páčilo a je to tým naozaj unikátne a je to naozaj preložené aj do veľa jazykov.
Priniesol som knižku od Sofokla, starogréckého básnika a filozofa. A je to Antigona, je to vlastne dramatické dielo. Aj keď je to povinné čítanie, tak veľmi sa mi páčilo. A toto je nové vydanie. Môžeme vidieť, že má aj takéto grécke vzory. Vlastne je to dramatické divadelné dielo. Má to zaujímavý príbeh a vlastne je to zaujímavé dielo o boji slobody s neslobodou a spravodlivosťou a nespravodlivosťou. Aj keď sa končí tragicky, tak má to veľmi dobrú myšlienku. Hlavná myšlienka je, že sloboda nakoniec a spravodlivosť vyhraje a tyrania je potrestaná. Končí sa to tragicky, ale vlastne sa tam tak uvedie. Tie postavy sú veľmi zaujímavé. Vlastne je to zaujímavé, že je to veľmi staré dielo, ale úplne sa to dá použiť aj do dnešnej modernej doby. A som rád, že je to akože povinné čítanie, lebo sa mi to veľmi páčilo. Aj keď nerad čítam knihy, tak veľmi ma to zaujalo a nemal som problém to dočítať celé. A aj rozoberať tie postavy potom na hodinách a podobne. Ja som si pripravila knihu s názvom Ella Minow-P od zahraničného autora menom Mark Dunn, ktorá mi prišla veľmi zaujímavá a originálna jej obsahom, takže by som vám o nej veľmi rada porozprávala. Táto kniha rozpráva o ostrove menom Nolop, kde vládne totalitná vláda. A ľudia na tomto ostrove nemajú televíziu, mobily ani žiadne správy z vonkajšieho sveta. A celá táto kniha je v podstate zbierkou listov, ktoré si občania na ostrove píšu. A hlavnou hrdinkou je Ella Minow-P, ktorá nám vo svojom prvom liste opisuje situáciu na ostrove. A vysvetľuje, že uprostred ostrova sa nachádza pomník muža menom Nolop, ktorý sa považuje nielen za zakladateľa ostrova, ale takisto za zakladateľa celej abecedy. A na pomníku je vyskladaná veta A quick brown fox jumps over the lazy dog, v ktorej je využitých všetkých 26 písmen abecedy. Ella Minow-P nám vysvetľuje vo svojom liste, ktorý píše svojej sesternice, čo sa prihodilo jednu noc, a to z tohto pomníku odpadla dlažnica s písmenom Z. Vláda na ostrove to videla ako znamenie od Nolopa, že by mali prestať používať písmeno Z. A tak ho vylúčili z celej abecedy a je zakázané používať ho v ústnej aj písomnej komunikácii. A za porušenie týchto pravidiel sú stanovené tresty, a to pri prvom prehrešku ide o ústne pokarhanie, pri druhom ide o zbičovanie a pri treťom ide o vyhnanie z ostrova. Táto kniha sa mi páčila, pretože tak ako miznú písmena z tohto príbehu, respektíve je zakázané ich používať, tak isto ich aj autor prestáva používať, čo je veľmi originálny nápad. A tie listy sa postupne skracujú a je vidno, ako tá totalitná vláda vplýva na tých ľudí. Takže páčilo sa mi, ako sa ten autor pohrával s tými písmenkami v abecede. Nás to vlastne prinúti doceniť každé jedno písmenko v abecede, keďže nakoniec ich tam ostane iba veľmi málo a autor sa s tým pekne vyhráva. Je to písané v angličtine. V slovenskom vydaní som to nenašla v našich knihkupectvách, ale v anglickom vydaní sa to dá nájsť na viacerých stránkach. Určite to vrelo odporúčam všetkým, je to zábavná kniha.